家是真的，tu veľce. Ak niekto spozná vašu firmu a prepustíte, tak v podstate to nie je len to, že ste prepustili niekoho. Hej. S ním ste prepustili možno dni a týždne vašej práce, ktorú ste do neho investovali. To prepustenie, to je úplne krajné riešenie. Hej. Neprepúšťajte ľudí len preto, že nekonfrontujete určitú neschopnosť. Pretože môžete vidieť, že ak chcem niečo mať, tak musím byť schopný to konfrontovať. Ak je to naozaj nekonfrontovateľné, to znamená, že tá osoba, tá správa ako nepriateľ voči firme, nepriateľa nepotrebujeme živiť. Ale možno by sme minimálne mohli zistiť, že prečo sa s neho stal nepriateľ. Prečo? Možno, že zistíte, že preto, lebo nikdy mu nebolo poriadne objasnené, ako má robiť svoju prácu. Tam môže byť problém aj vlastné díky. Jasné. Vždy je to problém vlastne. Ale čo je na začiat? Pred každou neetikou je najprv nepochopené slovo. To znamená, že nepochopený post, nepochopená práca. Na začiatku každej neetiky je vždy nepochopené. Takže v zásade, ak chceme zvládnuť niečo, čo je neetické, tak najprv musíme zistiť, čo je nepochopené. Pretože ako náhle zistíme, čo je nepochopené, budeme môcť zvládnuť to, čo je neetické. To je to, čo je treba vedieť, lebo iné môžete ľudí tlačiť do práce. Oni nevedia, čo tam majú robiť a výsledne ako spieto. Zažijete ako divné situácie.